Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa stretol so špeciálnym vyslancom Spojeného kráľovstva pre Západný Balkán, so Stewartom Pitchom, s ktorým si vymenil názory na tému aktuálneho diania na Kosove a Metochy a v regióne. Vučić opäť zopakoval, že Srbsko ostáva naďalej odhodlané zachovať mier a stabilitu v regióne, zodpovednú politiku a plniť dohody, na prvom mieste tie, ktoré sa týkajú formovania spoločenstva srbských obcí. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová zverejnila dnes na svojom profile na sociálnej sieti, že svetoví lídri v oblasti umelej inteligencie prichádzajú do Srbska. Avizovala, že už na budúci rok Google DeepMind v spolupráci s našim inštitútom pre umelú inteligenciu zorganizuje letnú školu v Novom Sade, ktorá zoskupí početných vynálezcov, profesorov z Oxfordu, Montrealu, New Yorku, ako aj veľké podniky, akými sú Google a Microsoft. Podľa jej slov bude to vynikajúca príležitosť prostredníctvom prednášok svetovo uznávaných odborníkov, vzdelávať sa a teóriu potom využiť aj v praxi. Takzvaný čierny piatok, kedy sú v obchodoch výrazné zľavy, poteší aj tých, ktorí kupujú pohonné hmoty. Od dnes od 15. hodiny do budúceho piatka do 15. hodiny cena eurodízlu je 201 dinárov za liter, čo je oproti minulým dňom zlacnenie o 3 dináre za liter. Benzín BMB 95 teraz stojí 179 dinárov za liter a zlacnel o 1 dinár oproti dňom minulým. V klube denného pobytu pri parku v Starej Pazove sa dnes konala záverečná fáza projektu Centra sociálnej práce s názvom Učíme sa pre život 3 – vykročenie z našej traumy k ozdraveniu. Na tomto okrúhlom stole boli prezentované doterajšie výsledky. Tento projekt sa realizuje už tretí rok a tentoraz sa prednášky a dielne organizovali v septembri a októbri, pričom išlo o 4 stretnutia pre rodičov pestúnov, 4 stretnutia určené pre deti adolescentov, ktoré sú v náhradných rodinách a 4 stretnutia pre deti do 13 rokov. Základným cieľom je poskytnutie podpory rodičom pestúnom a deťom, ktoré sa nachádzajú v pestúnskych rodinách a tiež vytvorenie podmienok pre zveľadenie služieb pestúnskej starostlivosti v obci Stará Pazova. Stredisko sociálnych služieb pravidelne odmeňuje pestúna roka a tohto roku si tento titul zaslúžila Ivanka Jankovičová zo Starých Bánoviec. Projekt financuje pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Podporu poskytuje aj obec Stará Pazova. Medzinárodný deň boja proti násiliu na ženách sa zaznamenáva 25. novembra s cieľom poukázať na význam a rozsah tohto problému. Ženám, ktoré sú obeťami násilia, Centrum sociálnej práce Stará Pazova poskytuje podporu na niekoľko spôsobov. V spomínanom centre majú za 2 týždne priemerne asi 15 oznámení o násilí na ženách. V porovnaní s minulým obdobím je to mierny pokles. Ale optimizmus tu nie je na mieste, pretože toto číslo sa počas roka mení a okrem fyzického násilia sa často vyskytuje aj násilie psychické, povedal právnik Centra sociálnej práce Stará Pazova Milan Jankovič. Ženy, ktoré sa stretli s násilím, sú oboznámené so svojimi povinnosťami, právami a sú informované, aké všetky inštitúcie tu môžu pomôcť. Ako Jankovič vysvetlil, Centrum sociálnej práce ponúka psychosociálnu podporu, bezplatnú právnu pomoc, v prípade potreby aj finančnú pomoc, aby sa obeť osamostatnila a bola zabezpečená na najbližšiu dobu, kým jej osobnosť zosilnie. V rámci mimoriadnych a ochranných opatrení násilník môže byť vykázaný z domu, ale niekedy po dohode obeť opúšťa dom a hľadá si nové miesto pre spokojný život bez násilia. Tu centrum ponúka pomoc pri ubytovaní v niektorej inštitúcii alebo môže finančne pomôcť v prvej fáze pri platení prenájmu bytu. Centrum spolupracuje s políciou, domom zdravia a sudcom. Zo všetkých inštitúcií vyzývajú ženy, ktorých sa to týka, aby netrpeli násilie a nezatajovali ho, ale aby ho čo najskôr nahlásili. Včera podvečer v Starej Pazove v parku v klube denného pobytu sa konalo ďalšie z pravidelných stretnutí účastníkov projektu Môj kútik v meste, kde sa stretávajú osoby s poruchami v rozvoji a osoby s invaliditou.
Tieto kamarátenia majú pre nich veľký význam, je to príjemný spôsob socializácie a veľkú podporu majú od spolku pre afirmáciu invalidov Fenix. Podľa slov viacerých rodičov, snom je, aby sa ich deti mohli takto stretávať nielen raz týždenne, ale každý deň. Pre rodiča je náročná nielen nepretržitá starostlivosť o dieťa s poruchami v rozvoji, ale ťažké je aj vyrovnať sa sám v sebe so skutočnosťou, avšak keď to rodič v sebe príjme, všetko ide ľahšie. Najväčším problémom je obava, čo s deťmi, keď skončia špeciálnu strednú školu. Ako povedala predsedníčka spolku pre afirmáciu invalidov Fenix Jelica Despotová, snažia sa, aby sa z tohto kútika stal celodenný pobyt, kde by deti mohli chodiť každý deň. Podľa Despotovej sú to krásne duše, ktoré veľa dávajú a nič neberú. Sociálna pracovníčka Miriana Sokolovičová dodala, že rodičom patrí veľká vďaka za to, že sa o deti ostali starať v domácom prostredí. A na záver ešte dodáme, že tento projekt podporil pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Včera večer mali jedno stretnutie aj v Novej Pazove a išlo o výnimočné a netradičné posedenie. Stretli sa tu bývalí spolužiaci, ktorí v roku 1970 maturovali na niekdajšej strednej škole žiakov v hospodárstve v Starej Pazove, takže išlo o spomienkové stretnutie po 53 rokoch. V pláne mali veľkolepo osláviť polstoročie od matury, ale v tom čase bola korona a plán sa nevydaril. Organizátorom vzácneho večierka bol Živan Droňak, ktorý povedal, že si pamätá na mnoho zážitkov, no najviac mu v pamäti utkvel maturantský výlet do Talianska, kde boli 7 dní. Spolužiaci sa dodnes navštevujú a pri fotografiách spomínajú na staré zlaté časy. Bohužiaľ, z 32 žiakov triedy 3.1 už 9 odišlo na druhý svet, no ostatní sa tešia z pekných kamarátskych vzťahov a ako na záver vtipne dodali, čakajú tým RTV Stará Pazova aj na ich ďalšom večierku, ktorý plánujú v roku 2040, aby oslávili 70 rokov od skončenia strednej školy. V Novej Pazove prebieha miniveľtrh kníh, ktorý sa koná v centre vonku pod holým nebom a potrvá do 3. decembra. Záujemcovia si môžu prísť pozrieť širokú ponuku titulov od viacerých vydavateľských domov, ktoré sa už tradične zapájajú do tohto veľtrhu. Knihy za veľtrhové ceny si môžete kúpiť denne od 9. do 17. hodiny. Organizátorom podujatia je knižnica Dositea Obradoviča Stará Pazova. Pozvánka na pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. Ak ste dospelá, zdravá osoba a máte záujem urobiť humánny čin, príďte darovať krv zajtra 25. novembra do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Organizátorom je Ústav transfúzie krvi Vojvodina a Červený kríž Stará Pazova. Heslo tejto akcie znie: krv musí čakať na pacienta, nie pacient na krv. V rámci 8. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy srbská volejbalistky jednoty dnes večer budú hrať proti súperkám zo Spartaku v Subotici. Zápas začína o 19. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec zajtra o 18. budú hrať v UBE proti súperkám UBU. Volejbalisti muži v rámci 8. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy srbská dnes večer o 19. v hale jednoty privítajú kolegov z klubu Borac zo Starčeva. Víkend chladný a oblačný, v sobotu oblačno po celý deň s možným krátkotrvajúcim dažďom. Teploty od minus 3 len po 5 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. Nedeľa oblačná, po obede možné aj slnečné intervaly, ale teploty nízke od minus 4 po 4 stupne. Silnejší vietor zafúka zo západu. A ešte pridáme meninovú rubriku. Na záver vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Emília a Milina, zajtra Katarína a v nedeľu Kornel. To bola posledná piatková správa. Príjemný zvyšok dňa.